Skłaniam twarz pryszczy z ramioną lepim drzewą diriguję nadernie gitara jeho umenie. Skłaniam twarz Červená!
že manžel pozera fotbal a nevinil sa smrti. Môžem si požiť kulisy? Môžeš požiť. Máme si spôrne sedieť, vám dojú. Ale potom zostaňte v nejakom... Počúvaj ma, Brian. Poď! Poď! Vieš... Go! Si normálny? Sa už uvedom, ako sa správaš, to čo má byť. Kocelám... Go! Ďalší! Ja toto už nebaví s tebou, toto je úplne... Chore, celá toto, to je celé chore. Prestávka, počkaj, počkaj. Ty, povedz mi, na čo sme sami dva obrali? Žovka, čo postoji do oblasti, je perla. Je.
išla kúpiť lyžiarske gate. Tak to mi je ľúto, to tak to opíš. Ale však veď toto tu bolo, že ja, stop. Tu... Bude vedieť časom, vejko. A toto prosím, čo tam leží? No, tu by mali byť niekde lyžiarske gate. A veď si vravela, že si chcela tie balóny na tom stavu. Nie, lyžiarske gate, idem lyžovať. Veď ale je leto. Ale tu mi bolo povedané, že tu má stať obchod, kde budú lyžiarske gate. Ty si prestal brať tie prášky všetko. Prestaňte mi to všetci hovoriť. Ale musím vyhľadať pomoc. Nemusíme, ja chcem iba lyžiarske gate. Aké balóny? Ale čo chceš s tými nohavicami robiť? Však veď obliec si ich. Nechceš ísť lyžovať. Však veď na svach. A kam? Stop. Až to už je. Moderné, ísť takto. Máš lepšiu aerodynamiku potom, vieš?
Počkaj, ako to zamietá so mnou, si sa tu stredí. No, to dáš. Ale to sa my... Klepíme! Prehrala, ďalej, ďakuj. Ďaj, a tiež ja no. Čau.
No a Lucia? Deti objímam. A ty si sa ní? A Lucia zvláš pár. Deti objímam. A spolu. No a teraz? Nehej dole, musím hanoriť dole. Čekaj, pak si sa žofujem. A ja to hrám celú hru. No a to? Dobre. Dada. Monika. Ježiš vyšiel so svojimi. To. Pedrom. Sadnúť. Štefan. Miloš. Ježiš vyšiel zo svojimi. Teraz dvoj hlas. Ježiš sa najpašie. A Peter. Damiani vás. Ťap, ťap. Ačka. Všetci ľudia klamú. Kamilka. Všetci ľudia klamú. Dobre. Teraz k Moniku. A ty si s Janou. No a teraz... Čap, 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 už je to vníka, lebo to je učiteľka. Takže to si s ním určite. No, ale to je. Vôbec, ešte raz mi sa to páči. A čo vy zaspievate, Rami? Nie. Dami, Rami, máš! Tak. Môže! Dami, moja brand, máš. Domča. Dami hi Andy. Kamča. Čap, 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 už ty. Môj pán. Ja sa nepočúval. Čo je vaj? Môj pán. Mare. Dami Andy. Ale no tak. Dami Jan! A teraz keď dúha, to sa vidí znova? Tak, poďte ku mne. Áno, znova, ja si zbieram svoje pány. Peter. Dot mi na svet. Ja to stojím. Niečo mi si řekl. Môj pán. A spolu. Dámy hiány! Žofia. Kto? Čo? Centovka! Teď královno se to nie je to isté, že hej? Ja neviem. Sa môže takto nadvezovať autorem projektu? Aha. Nie. Tak my to dáme spolu a nadviažeme. Nadviažeme. Dáš vám fále, ste fále? Hej. Kto? Čo? Centovka? Ako o čom? Dobre. A ja som nevedel, že či to je rovnaké. Ale ďakujem, je to dobré. Dobre. No, teď královno! Ale to je to? No je toto. Miloš. Krčmárik maličký, trasú sa ti ručky. Jano. Krčmárik. Zaskúsa ti rúšky. Dobre. No a dobre.
Ďakujem. Krásne. Dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre.